Ahojte, dnes by som ešte nadviazala na minulú tému, na pocit hanby a povedala vám, že vlastne čo v mojom prípade spôsobovalo najväčší pocit hanby, a to bolo vlastne vyjadrenie vnútorného pocitu, že chcem mať viac. Hej? Že proste som žena, ktorá sa chce mať lepšie, ktorá proste chce žiť slobodnejšie, ktorá chce mať krajší život, ktorá si chce dopriať veci, ktoré si bežne dopriať nemôže. A pravda je tá, že ako človek, alebo ja ako žena, ktorá má vlastne 53 rokov, pracuje a žije vo väčšom meste, tak vlastne aj keď je ten príjem celkom dobrý, tak skutočne mi vystačí naozaj len na základné veci, ktoré potrebujem. A niečo navyše alebo niečo lepšie pre seba už tam nie je možné si dovoliť. Takže veľmi dlhý čas proste pociťujem v sebe, že chcem mať viac, že chcem sa mať lepšie, chcem mať kvalitnejší život, ale proste túto svoju potrebu, prirodzenú potrebu, ako tak prejav takej proste určitej lásky voči sebe samej, som v sebe potláčala a dokonca naozaj som sa za to hanbila, že ja chcem mať viac. Hej. Že proste naozaj do veľkej miery to vychádza z toho, v akom prostredí som žila a tak ďalej. A že proste častokrát mi bolo hovorené, že buď rada za to, čo máš, buď vďačná, neťahaj sa vyššie, proste no a niečo okolo tohto, ako samozrejme každý z nás to pozná. Takže veľmi dlho mi trvalo vlastne sama v sebe si priznať, že je normálne a prirodzené a nie je potrebné sa hanbiť za to, že sa človek chce mať lepšie, že chce pre svoj život niečo viac. No a toto som vám vlastne chcela teraz povedať, lebo v rámci činnosti, ktorú robím, že robím niečo navyše pre seba, že že sa snažím mať lepší príjem, pretože od toho sa to všetko odvíja, že naozaj tie financie pre nás sú dôležité, aj keď nie sú najdôležitejšie v živote, ale sú pre kvalitu života v dnešnej dobe potrebné. Takže vlastne som musela odhodiť túto hanbu za to, že chcem sa mať lepšie, že chcem žiť kvalitnejší život. A to mi pomohlo sa tak viacej otvoriť a lepšie komunikovať, prichádzať k ľuďom tak slobodnejšie, otvorenejšie a vlastne celkové vlastne som pocitila také oslobodenie, keď som odhodila tento pocit hanby za to, že chcem sa mať lepšie. Ako to máte vy? Tiež sa s tým stretávate? Napíšte.